Takže čauko ľudia, dneska si zahráme Battlefield a som tu s... Popom! Čus! Je to tak, je tu Popinko, náš najlepší slovenský youtuber. A my si ideme zahrať Battlefield 5 a Mr. Bean! multiplayer, takže my nejakú hru teda vyberáme a Yes. sa v nej, takže čauko zatiaľ. Dobre, vyberám nejakú dobrú hru. Vybral by som. Amanda. Táto je dobrá. Chceš toto nechať vo videu? Čo? Nie. Vystrihneš, dobre. Ja som ťa chcel propagovať na tvojom vlastnom kanále, som ťa chcel propagovať. Pripájaš No sa? poď. I don't know, bro. Yes! I mean, that's alright, like. OK. Mne tu blíka klavesnica. Willow. Solomon Island. Dobre, mali by sme byť spolu vonom. Dobre, už si tu? Nie. Nie, načítava sa ti ešte, OK. Nie. No, hej. No, kde mám ísť? Mám dať deploy? A tu si, Čakaj, mám si vybrať, čo chcem byť. hej, a daj si, kde chceš, pôjdeme na nejakú loď, poďme na tú ľavú loď, OK? Počkaj. Dobre ľudia, už sme v hre. Hej, dobre ľudia, tak už sme v hre, no Čo si mám? a... Ja budem assault. Assault, OK. No a ideme na loď. Dobre, počkaj, už idem ja. Už si tu? Čau, Rade. Si ty? To si 1, 2, U, ty... No, nie, ten Znameno. zelený. Ten, čo ti ukazuje zelená ikonka nad ním, tak to je tvoj parťák, čo to som ja. OK, my sme tu mali mať loď, lenže tu loď nemáme, takže... Asi sa doplávame. Nie, som popo. Čo to chcel? Ja som sa už vyplavil na breh, teda. Popíňo už ide za mnou. Takže... Dúfame, že nezomreme a vrátime sa k rodine. Naspäť na Slovensko. Slovakia. Zomreli. Mafián! Aj mňa, ja som zabil takého mafiána. Počkej, dúfam, že ma niekto Či on mňa zabil, alebo čo? Oživte ma. Yes, oživil ma. Nie, on zomrel, no to fajne. Dobre, zabil som sa. To ja som zomrel, či čo som... No, on ťa oživil, vidíš, lenže ja som mŕtvý už, takže. Ale mám to prvýkrát, neviem, akože čo mám pláne robiť. Tu je. Zabíjať, obsadiť Ačko. Obsadiť vlastne... Poď sem! Tak to je mačka. Ačko, alebo vlastne... Ty psíček jeden. Hej, ty psíček. Oživ ma! Čakaj, idem potom psovi. Oživ ma. Oh, hold! Počkaj, oživujem ťa, počkaj. Everybody! No, pomôž mi. Ej. Potlapkal som ťa po ruke a už som... Thank you. Thank you, USA. A X-kom Ale si potom... fakt! X-kom si potom klakneš a Ičkom si potom lahneš. A Cčkom... Kámo, video môžeš pomenovať. Ľudia, to je tým na video pre Oniony Rafta, že skúse zomieram, more. A ja, Bož. kámo. Dobre, ja som zomrel. Keď stláčaš práve, keď si akože mŕtvý a držíš práve tlačidlo, tak vtedy vlastne vtedy zomieraš rýchlejšie a keď stláčaš ľavé, tak vtedy o pomoc žiadaš. Dobre, ja som sa spavnul už na lodi, čiže... Ja sa cítim dobre. Dobre, mám Deploy. Mám 2 killy. Ja som na lodi, kámo. Dobre, tak si sa mnou spavnul inde. Ja som sa spavnul na pevnine, akože. Paráda. Plávame ľudia, plávame. Ak tam je nejaká loď na onom, tak potom to máš taký safe. A je tu loď? Ja neviem. Dobre, tak musíš pozrieť. Taká loďka, taký člnk. Nevidím. Dobre ľudia, ja som zasa zhebol. Rade pláva, ale ja sa spavnem už tam, takže... Už bežím, plávam, či Ja idem na plavujem. lodi. Tak zapkovej. Čau, Rade.
Zeber ma. No ale ja nešuperujem, takže... Nestrieľaj po mne, prosím ťa. Ja chcem ísť na ostrov. No tak ale... Mám taký problém, že... Môj problém je v probléme. To je taká hra, kde sa strieľajú. Vystupujeme. Ježiš, ja som držal Dčko, kámo, až som sa divil, že to som nejde vystúpiť. Ha, UFO! UFO! Ty si Jaj, to je padák. dobre dole jeden. Ale ticho, to je UFO. To je UFO. Kde si Radej? Plávam. Jak nikdy predtým. Á, som mŕtvý. Wow. Very good, very cheap. Pomoc niekto. Mi tu. Resuscituj. Sa dostanem sem a aj tak zomrem za chvíľu. Dobre, tak ale tak potom sa spawní na ostrove a nie na lodi. Čau, Radej. Where are you? Hello, my friend. Tam je. Moc. Odkiaľ? Z dola, Aziatka. Dobre, zabil som mu. A nič. A ty si zomieraš. A ja zomieraš. Radej. Á, bože môj. A kečup. No, hej. Priadne. A jak sa môžem? Tu sa dám. A tam sa chcem aj spawnúť. Prehrali sme. Musíš kliknúť proste na tie krúžky a tam sa spawníš. Poňo sme neprehrali. Inak čo ti ukazuje hen ten čas a tam aké máš čísla, to čo znamená? No to je, že zlý oný internet, akože lebo to hráme japonský server, takže... Jaj. Nelivuj to, čiže nedaj my return to menu. Mám dať quit alebo continue? Continue. Continue. To hráme s Japoncami, hej? Warada. A môžeš si aj zbranie potom vymeniť. Keď si vyberáš tam napríklad medic a tak, assault. Ja viem, vidím. Ja nechcem mať zbraň, ja si dám takto, ale nie. Mab. Dám to skúsim. Equip. Zase mám nahlas, ani nepočujem, čo počuť mám. No dobre, s Radesom ideme rozbiť, neviem proti komu hráme, takže... A proti Amikom, proti Američánom. Amigo. Tak ideme proti Amikom. Dobre. Dobre, beriem si dielo. Dielo je moje. Toto dielo je moje, hej. Dielo? Dielobuch. Tam keď vyjde svinka na onom, na trak. Ola! Ola! No ja som tu ale na trafí, tak ja som... I'm here, my friend! Ich tun's this Bein ist dens Ochens eins Wein! Au, odkiaľ, neviem odkiaľ, ja nevidím ho. No prášok! Do pečiva. Je dobré kill? Und eins, my sme Nemci. 1, 2, 3. Das, hej, dobre. Pozor, strieľajte. Sem. Kryjte ma. Ktorá? Ja nikoho nevidím. Kryj ma. Tu ich je takú veľa, kámo. Enemy hit. Kámo, som zabil tak 8 bodí. Mňa zabili tak 8 ľudí. A už som aj ja. That's not okay. 7 som zabil. Najlepší som zatiaľ. 1, Ožil ma. Nie. Please come here. I'm dead. A ja som dead. Dobre, idem semka na cestu. Dobre. Idem na cestu a budem medic. Ale môžeme potom si aj tanky zobrať a to máš vieš kde? Tanky si môžeš vybrať napríklad naľavo, keď sa spawneš, tam presne kde si sa spawnol, tak tam máš také ozubené koliesko.
A keď A klikneš na to- tu. a keď klikneš na to ozubené koliesko a nepíše tam 0, ale 1, tak si môžeš zobrať nejaký tank. Alebo na mape... A v tom je už takto. No veď... V tom je už takto. Veď... That's mine. Iba keď je voľné, tak vtedy môžeš. Alebo potom na mape sú také biele autička a to si môžeš tiež zobrať, ale to nie sú také veľké tanky a to sú iba také kulometry a tak. Jaj. Und eins und... Lass dich nicht sterben. Dobre, už nejdem byť tam. Oživil som sa. Ľudia, Veď nezabíjaj sa. ideme to vyhrať. Brother, kam on sa zabil, Ale- rovno keď som prišiel. A tu je. Mňa ostrelil Hit. tank, ale že totálne tam. No ja si berem novú zbraň. Ja som strašne slabý v tejto hre. No lebo akože ja tiež nie som najostrejšia napastelka v peračníku. Či jak sa to hovorí. Dobre, dám si túto. Ten. No to aziatky. Ja budem super. Kámo, čum, jak to tu vyzerá. Reálne ako... Vyhrávame! Či? Pozor, lietadlo. Guten Tag! Kámo, on sa snažil strieľať po nás. Haha! Tam tu reálne tak A, priletelo mi nad hlavou lietadlo a skoro som ho sejmul, ale nesnačilo. ja som po ňom išiel snajpou. Yes! Ja som zostrelil lietadlo, kámo. No, skoro. Ako? No, asi, že som po ňom strieľal. Ale nezostrelil som ho, iba som ho hitol, ale akože... Zostreliť ho dokážeš takými zbraňami, čo sú na mape tiež. Na mape je veľa vecí. Ale pokladá mínu. Dobre, ja som v zákopách. Plantuje mínu. Auto! Kámo. Oh no. A rádio! Tank ma zabil. Idem po teba, počkaj, nezabíjaj sa ma. Willkommen zurück, Soldat. Čuješ? Denk si tak sú Handfeld. To mrzí. Dobre. Díky. Čo? Hej, drž práve tlačidlo, aby si zomrel, lebo tu nie je žiadny medic okolo. Dobre, idem na Bčko. Ja stále Planting či bomb. náhodou tank k dispozícii, ale nie ešte. Ja nie. Lebo tak... Hej, A tieto auta sa nedajú? dajú sa auta aj tie zobrať. Ale keď máš one, No a toto sú také. no toto sú slabšie, toto nie je ten tank, ale to sú len také obrnené vozidlá, lenže keď máš tanka, ale tak. Idem s tankom a chceš, tak potom sa spawní na mňa. Kámo! Dobre, počkaj. A dobre, sa spawní na mňa. A nedá sa dať akože slabšie? Akože slabších protihráčov? Nie, veď až multiplayer. Lebo som slabý. Najlepší. Máš 7 kg, ja nemám ani jeden. Dobre. Čo robíš? Backcanner F4. Jo, tak teraz som vyhral. Ja ťa pozerám, ja už nemôžem ísť ďalej. Ako prečo by Či? si nemohol? Aha, môžem. No veď prečo by si nemohol? To len, že ja hrám, tak si mohol tak si sa mohol spawnúť na mňa. Si mohol dať squad spawn, aby si bol pri mne. Aha, ako ja teraz spravím. Čo váha som pri tebe, šak? Kde? Čau. A ako vyhráme miesto? Akože oblasť. No keď... A kámo? Keď si ho udržíme.
vlastne na nejaké oblasti viac našich ako ich. No lenže to sa asi, no lenže my teraz nemôžeme zabrať oblasť, my iba bránime, čiže musíme zabrániť tomu, aby oni obsadili oblasť, aby ich bolo viac v tej onej. Aha. Idem A. A ja som Ačko. Ty kokso. Pozor, berú Ačko. Som mŕtvy. Rade, poď ma oživiť, ak žiješ ešte. Aha, dobre, už má. Kde si? Už má. No veď, ja som taký veľa. Nie. Aha, tu si? Hej, tu si. Kámo! Ja som slabý. Bože, Ja to nezvládam. Zase som zomrel. no veď aj ja tiež, no. Dobre, ja si mením zbraň v onom. V tomto, takže toto si dám. Dobre, Fú, ja som sa beráme zlakol. aj Ačko naspäť, takže už super. Dobre, som na tebe. Čau Rade, čau Rade. Problém je, že ja tých ľudí nevidím. Čau. No tak musíš byť ostrašený, v tom sú vojenské hry. Ty kokso, hop. Tam to buchlo ako on. To čo je? Čo? Ale však je to dobrá hra. Aha, no. Tak povedz áno alebo nie. Hej, ale kebyže... Áno, dobré. No veď ja viem, že umieraš. Ty kokso, to bolo dobré. Som stál za tebou a jak ti odstrelilo ruku, kámo. No a kvôli odstrelil mi ruku a zomrel som. No veď tak nie ako, že oni odstrelili teba a odletela ti ruka. Jaj, zraž takto. Guten Tag. A, to si Ty kokso. Ty vole, kde si? Nie som. Aha. Ani ja. Ty kokso, kámo, no. Prehrávame akože na plnej čiare, no. Ja budem support. Ja tiež budem support, ale zmením si zbraň. Dám si na K7. Oni nám obsadili Bčko, takže no to sme dospeli. Kde si Popo? Hej, lebo tam prišiel jeden s tankom. Čau Popo. Pri bežku. Pozor. Aha, tank! Dobre, no ja som zomrel. Tam oni nás úplne prohodiali. Obklúčili. Vieš o tom? Ja možno rozmýšľam, že sa idem spawnúť a idem na Bčko to nejako skúsiť rašniť. S autom. Dobre, idem to skúsiť rašniť s autom. A skúvame to.
Aha, no tak som dobrel, to mi dal snipe. Fajne. Idem B. No už nič, už sme stratili sektor, čiže musíme ísť dozadu. Mám lietadlo. Odkiaľ? Rade som na lietadle. Kde ideš? Neviem, kde idem, ale lietam. Že neviem, ako ho ovládať. Squad spawn som mal zatiaľ. Hej, mohol si dať. No, alebo asi nie, lebo som nezomrel, kámo. Chápeš? Mňa nikto nezostrelil, ja som proste spadol s tým lietadlom a tak. Čo už máme naspäť? Ačko, Bčko? Nie, už máme posledný sektor. My sme ich stratili a teraz je ďalší sektor, ktorý musíme brániť. Ale teraz máme až... To je nové Ačko, Bčko. No veď máme... To je nové Ačko, Bčko, nie? Máme, ale už nemáme ten sektor, aký nemáme tretí. Lebo toto sú No. body. A body, potom sa mapa sa delí na sektory a sektory sa delia na body. No a teraz je ďalší sektor a máme vlastne body Ačko, Bčko v tom sektore. Ako mám oživiť dakoho? Ako mám dakoho oživiť? Ečko. Podržaj. To tam aj píše. Nepísalo mi nič. A ja nie som medic, či nemusím byť medic? No musíš byť, ak môžeš byť iba Aha. vtedy, ho oživiť, ak je tvoj bát. Umieram. Som zvedavý, kedy budeš mať... Ako cez kríky? Tak vôbec. Ah, Aj v reality. už to videa sa to... V tomto videu sa toho nedočkáš, kedy dostanem prvý kill. Čo robí ten makul? Kill? Chula. Nie. No kill, no, zabili ma. Čau. Čau. Som vedľa teba. Ďalší Maďaro šáha, on mi ukradol tento. Ja som si ho tu položil, poctivo a on mi ho sloval. Gejza. Kamo, zavádza mi tam ten tank. Na poli! Zabiť ho, na poli je. Dobre, už je. No fajne, už sme stratili Bčko, kámo, zase. Ešte nie. Už hej. A ako my môžeme vyhrať? No veď keď zabránime všetky sektory, dokým prejde čas vlastne. No, buď dokým prejde čas, alebo eliminujeme všetkých superov a to je ešte 98 ľudí musíme zabiť. Lebo oni majú spawny. A keď zabijem všetkých, tak tedy vlastne 98 potrebujeme zabiť, aby boli takí. Trikej za. A my sme ich zabili 96? Nie, 96 ich ešte musíme zabiť. Takže sme zabili 4, hej. Nie, veď to nebolo 100 radé. Jaj? Zase tank! V kuse ma tanky zabíjajú. Tanky sú silné. Tie tanky sú nie dobré veci. Dobre, prosím, Na nech sa mapu. dá spawnúť tank. Nedá sa spawnúť tank. No, dá. On nedá sa. Už nech to by on dial, zobral. No tak, sme v keli. Teraz hlavne musíme brániť Ačko, všetci Bčko, hej Ačko, všetci na Ačko proste musíme
za každú cenu brániť Ačko. Oživím ťa, Rade. Komm, ich krieg dich Thank. hin. Thanks. Nakoniec on je tu skúsený hráč. Skúsený by som asi nepovedal, ale... Tu je Gejza, a on sa... Aha, ja. Ho ani vidno nebolo. No už sme aj Ačku tam stratili. Dobre, prehrali sme, no, pekná. Dobre ľudia, dáme ešte poslednú hru a končíme. Okej. Kamo, to video už má 27 minút, ale tak ja povystrihujem dosť toho, no lebo to sú také nezaživné. A to nejde o nezáživnosť, veď keď rozprávame, to je viac randa. Ja nechávam, aj keď je nezáživné a rozprávame. Quit? Nie quit! Dobre. V tomto videu sa nedočkám killu asi, no. Ale dočkáte sa, dedo. No dobre ľudia, Inak ľudia, vyšlo nové video. dobre ľudia, dneska sme zasa Nemci, takže... Dneska. Boli sme dvakrát Nemci a raz Amici, takže... Tu sme s Popínom vedľa mňa a začína nám kolo za 17 sekúnd, takže som veľmi zvedavý, ako to pôjde. Šesť, 5, 4. Deploy, dobrá. Takže spawnujem sa na Američanov. Ha, nejde. A čo teraz vlastne musíme robiť? To isté? Čo? To isté robíme teraz? Či sme na modu? Čo sme? Na modu? Či čo? Či robíme to isté? Teraz ale musíme my zabrať. Oni musia brániť a my musíme zaberať. Aha. Ideme na to. To som sa chcel spýtať, že je zmena. A to čo tu je? Bom. Idem na Ačko. Ten! A letadlo! Dobre, my zaberáme Ačko. Odkiaľ? Hora, no to je B. Bedno chlap. Dobre, ideme na A. Na A, no už ho mám raz naspäť. Sanitäter! Lollipop. Dobre, som tu Rade. We boys believe us as most. A vidíš lietadlo? Letadlo! Ale nás neohrozuje teraz nič. Lietadla sú nepríjemné pre tanky a pre lietadla, takže... Lietadla pre lietadla. Čo je? Mŕtvy? Idem. Kempil tam tak do kempy, tam taká žena v tej diere. Kill. A, jeden mŕtvy a jeden. Či zabil som oboch? Ja som zabil oboch. Hallo? Sanitäter? Ich sterbe! I'm dead. No tak, pomoc. Á, tak nič. Ideme na A. Poďam. Auto! Mám auto. Dobre, nastup, ja idem gulomet. Poď. Šoferuj. Dobre. Dobre, ideme. Bram. Sorry, I don't got no money. A ideme. Wow! Tam je capek, tam. Už tam není asi. Smoke je tu. Dole jeden. Bomba. Du bist nicht zu stoppen! Tralala. Ja som musel vystúpiť, kámo, lebo bál som sa o svoj život.
A, pomoc! Zdrám. No ja som... Bežím! Lebo tam sme skoro umreli. A ja som v rieke. Dobre, idem. Teraz kadeľ. Opa! Trošku skáčeš so mňou. Dobre, kde si? Idem za tebou, kde si? Ja som na moste. Cápek. Zdrám. Kámo, Ja ani neviem, kde som. Pomoc, mŕtvý som. hej, vidím. A máme Si blízko, či sa mám zabiť? Máme nového kolega. Iš. Som nám pridal do týmu. Schön, dich zu sehen! A Rade, Čau. potom spolu natočím aj Hele Plus. No, môžeme. Kámo, ak toto ti príde poriadna strieľačka, tak v Hele Plus si ani nezastrieľaš, tam nedáš Bin ani jeden kill. getroffen! Hilfe! No tak to neviem. Ale bude... Rade, veď som mŕtvý, ty si ma neuživil, ty bendiar. Nevidel som. Tu som! Prepáč, no videl som, ale... Kde? Reálne si na mňa stúpil, kámo. Si na mňa stúpil asi Ja strelný. som popotený. Počkaj, nie! Cápek zhora zo strechy! Anton! Dole jeden. Bežím. Oživil som sa. A to čo je za zbraň? Rade, poď sem hlavne. Poď sem. Kde? Tu, láhni si. Nevidím čo. Veď som pri tebe! Láhni No? si. Jak sa to lahá? Kámo, Ičko. Ja som ti to už vysvetlil. No, živ. Láhni, Ičko. Danke! Láhni, tvrdé Y, no, dobre. Vieš čo hlavne, aby si Jak ti vedel, lezieš? No? doma ťa čaká rodina, čiže nerašuj tie Ačka a Bčka, hej, takže sa potom budeš uvedomať to, že si máš doma dieťa, tak aby si sa vrátil, hej, dobre? Takže, keď pôjdeme napríklad na Bčko, tak prosím ťa neskoč hneď tam, ale buď trošku taktickejší. Žena No, na dobre. teba čaká. Dobrý slov, ktorý som potreboval! K tomu, aby som zomrel. Ich bin für dich Si da! dobrý. Ja by som aj šiel po teba, ale nechce sa mi. Haló? Štábe? Haló? Help me. Počkaj, Rade, idem po teba. Aha. Počkaj, gejza, útočíme tam. Som mŕtve. Ich bin verletzt! Hilft mir jemand? Dobre, tank, nemám tank, takže nič no. Dobre, mám snipu, čiže to môžem využiť. Okej. Idem na A. Kamo, na Ačku sa riadne bojuje. Hlavne ti pripomínam, buď rozumný, až doma rodinu. Dobre. Minulo mi to moc nepomalo, keď si mi to pripomenul. Tak ale tak ty umíraš v kuse, kámo. Alebo to neviem hrať proste. Ale tak ja myslím si, že ja, hej.
Máme sektor. Musíme všetkých vystrieľať z toho sektoru ešte. Čiže 6 ľudí musíme ešte zabiť. Aby sme sa mohli... Ja som takoho zabil som ho skoro som ho zabil. Poď sem. Kde si? Prvý kill. Máš? Nie, chcem ho zabiť. Dobre, máme sektor. Vynikajúco. Jau. Dobre, Ačko a Bčko ideme. Vieš, za čo sa mi len oplatí bojovať? Len za tú domácu sviečkovú, čo čaká na mňa doma. U ženy. Sviečkou. On tu sa mi... Au! No tak teraz som dostal snajper. Čiže sviečková asi nebude, keď mám 3 hapka. Rip sviečková, moja služba, len... Rip sviečková. Nevidím nič, oni tu hodili smokerino. Smoke. Smoke vyjde. Zabil som! Ja som takoho zabil. Vynikajúce. Jej! Počkaj, neviem, či by som sa mal z toho tešiť. Peter. Kušan. Peter. Nevidím nič, kam. Ja som na tanku. Smoke. O, nevidím nič. I don't see. Tomu Sapek sa Ja nič prespadol do nevidím. svojej ženy. Au. What? To je mega intenzívne. Jaj. Kde si na moste? Hej. Si vyletel? To čo bolo? Ja som padol z mosta. Ja som videl, to si bol úplne prehodený. Jau. Granát. Zabil ma. To daj na túto. To daj na miniatúru. Jak som vyletel. Rade tričkuje. Popo. Video má No, 40 minút, bože. ja musím toľko ubrať tam, kámo, lebo... Ale to dáš. Dobre to dám. Ako ho mám oživiť? Nemôžem. A to som chcel ešte postrihať taps, kámo, tak to asi dneska nestíham. Už sa tu ma zabil. Gejsír. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Ok, ideme na most. Kde si ty? Ja som na moste. Kámo, čum, to úplne kámo, jak som real. Bolo dobré. Most? Hej, kde most. Dobre. Ale to bolo dobré, ak si preletel, ja si vyletel, kámo. Z oného. Je to miesto? No, tak bude divo. Ja som strieľal, do letička, no. Dal som si ten retecký ležím, či jak sa to volá na mobile. Smoke. Kámo, tá capka vystrieľala reálne asi tak 4 ľudí. Tá Kuma. Ožil ma. Kamo! Ja som mu dal 21 damage. Help me! Pomôž mi, Maťo, tu som. To ty nie si, tu si. Počkaj, vidím, už idem. No nemusím, Oni rád. kámo, tam ich je tak 20. Oni rád, ja to nedám. No nevadí, tak ale ja budem, keby som Vadí. ťa zachránil, tak prídem o sviečku, kámo. A ja som prišiel. Tak ale ty ma nesmíš. Tvoja žena nerobí takú sviečku, ako moja. There is a man. Veľa ľudí. Many men.
Kde si rádio? Nie som. Vidím ťa. Chcem ísť po teba. Poď. Uživuje ťa ten zvuky. Užívaj ma. Thank you. Thank you, my brother. Dneska máme ďalší sektor. Vynikajúco. Posúvame sa ďalej. Congratulations. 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 Dole, dole, dole. Dole, človek. Aha, už není. Pokračujeme dále. Dole, človek. Už není. Aha, tam je. Ja som ho zabil. Hej, super. Nie, on mi ho zobral, on mi ho vyžral. Akože zabiješ ho vtedy, keď ti zasvieti ten červený oný. No, on mi ho zobral mi ho taký. Congratulations. Idem sa spávnuť na teba. Čau. Tak. Skadial. A tu je gejza. Ty vole, on Ja som spadol z mosta. On bol reálne pri mne, kámo, tu. A on si ma nevšimol, ja som potom zabil. Hlavu som dal. On bol doslova, on ležal pri mne, meter odo mňa ležal. Dobre. Aha, mňa zabil zápek zo zadu, kámo. A mňa sekerkou. Sekerečku, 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 hástruma. Ostrú mám. Frajerečku, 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 bystrú mám. Frajerečka moja milá, nikomu neuverí. Ani sestre, ani bratu, ani otcu materi. Oh. Hit, jeden. Wow. Anton Bulica. Rade natočiť ešte aj gameplay. No už dneska asi nie. Je 9 hodín. Máme ťa. Tak zajtra. Zajtra idem na tréning, ale tak či by si po škole zavolal. No. Lebo ako ťa poznám, Brick! neviem, čo Sterbe! Ich brauch Hilfe! Greek, Grécko už majú. Supporter, engineer ma zabil. Je to Ja som vzdám. na Ačku. Ja už nie som. Čo ma zabil? Ja nie. Bože, ja už som mal mať aspoň 3 killy. Nie, zabil som ho, počkaj, dole. Idem, Rade, počkaj, tu som. Ich helfe dir! Dýchaj, dýchaj, chlapče, čo ťa bolí, čo ťa bolí? Noha. A ja som ťa ošetril riť, tak to je zle asi. Toľko k tomu, ja som bol za zákopom, on ma zabil. Nechaj ma, idem zavrieť. Nejdem, tam, on že bude, to je hrozný.
Help me, medic. Takoho som zabil asi. Ja mám 2 killy. Nezabil si ho, lebo som videl po kom strieľať a skoro ma Mám 2 killy. Hier, für dich. Čiže keď ak ma zabijú, tak... A som mŕtvý, no fajne. Dík. Ty kokso, kámo, tak teraz čo ti haraší. Pozor, pozor. Boli zapišťaní, ale... No nič. Brteb si zase. Ja by som ti aj pomohol, ale... Prepáčte ľudia. Počkaj. Prepáčte ľudia za moje píšťanie. A som mŕtvý. A ja. A ja. Blut. Helft mir verdammt nochmal. Kámo, to bečko bol brutál, kámo. Jak sme tu to. Pozor, tank. Počkaj, ja mám onej. Ja mám raketomet, počkaj, idem to do toho napáliť. Jau. Kde si? Asi. Dobre, tak teraz som sa brutálne trafil, takže... Ďaleko som ostačil. Som bližšie. Ale tak ani teraz som sa netrafil, minul som čete komikáne. Aspoň som obral na čo. Á, zabil ma. Easy. Objective Anton is lost. Kámo, ešte sme Anton! stratili. Nám podarilo kámo stratiť aj Anton. Idem to vyskúšať na ďalší raz. Pálim! Netrafil som. Máš RPGčko? Hej. Prvý buhá to, čo sa tu bude. Bežím. Dole jeden. Jo, prehrali sme, no. Kamo, škoda, tak tesne sme boli. Most padol. No dobre ľudia, tak... Asi touto prehrou ukončíme dnešné video. Ďakujem, že ste sa pozerali a... Pozerajte aj Popov kanál, samozrejme Popovská 15 a takisto aj môj kanál. Ďakujem a... Dajte odber, like, samozrejme a čauko. Čus, poďte nové video.